Považujeme ju za stabilnú a dôveryhodnú. Niekedy hovoríme aj, že je solventná. Hoci sa môže zdať, že ide o synonymá, sú to odlišné pojmy. O tom, aký je medzi nimi rozdiel, nám prišiel do štúdia porozprávať finančný riaditeľ investičnej skupiny Proxenta Martin Kubalík. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak poďme si povedať, aký je rozdiel medzi ziskovosťou a solventnosťou. Áno, tieto pojmy sa niekedy dokonca aj považujú za synonymá, ale nie je tomu teda tak. Pokiaľ ide o samotnú ziskovosť, tá sa odkazuje na hospodárenie spoločnosti. Čiže jednoducho povedané rozdiel medzi výnosmi a nákladmi spoločnosti. Pokiaľ sú výnosy vyššie ako náklady, firma dosahuje zisk alebo je zisková. A zase naopak, pokiaľ by náklady boli vyššie ako výnosy, tak hovoríme o strate. Keď rozprávame o solventnosti samotnej spoločnosti, tu sa skôr myslí schopnosť plniť si svoje finančné záväzky v splatnosti, alebo teda vtedy, keď tieto záväzky sa stávajú splatnými. Čo to znamená pre samotného klienta, alebo teda bežného pozorovateľa? Áno, bežný pozorovateľ, keď si napríklad študuje výsledky hospodárenia nejakej spoločnosti a vidí tam stratu, tak si myslí, že táto spoločnosť v podstate je súca na likvidáciu, prijala nejaké zlé biznis rozhodnutia a teda nie je tam schopnosť nejakého tzv. Nepretržitého podnikania. Ale čo by mal tento klient pozerať, ak sú tieto dáta samozrejme prístupné, je tzv. Cash flow, alebo teda peňažné toky spoločnosti. Práve tie nám ukážu k zdravie danej spoločnosti. Samotný cash flow nie je dostupný pri všetkých spoločnostiach, ale dá sa na to pozerať aj cez iné ukazovatele, napríklad tzv. Pracovný kapitál, ktorý nám vie odhaliť nejaké budúce peňažné toky z a do spoločnosti. Čiže ak posudzujeme firmu, tak tá samotná ziskovosť nestačí pri posudzovaní? Nie, nie. Môžeme si to vysvetliť na jednoduchom príklade. Ste napríklad výrobný podnik, máte dostatočné portfólio odberateľov, ale vaše pohľadávky, alebo teda vaše faktúry, vám títo daní obchodní partneri uhradia až povedzme o 2 mesiace, o 60 dní. Vy ale počas týchto 60 dňoch musíte platiť mzdy, dane, odvody. Musíte samozrejme kúpiť materiál, za ktorý tieto produkty vyrobíte. Musíte platiť energie. Čiže keď si zoberieme už len týchto 60 dní za predpokladu, že pri začiatku výroby ste tieto náklady museli vynaložiť, tak sa dostávame do takého tzv. Negatívneho pracovného kapitálu alebo negatívneho cash flow. To znamená, že firma napriek tomu, že vykazuje zisk z tejto danej zákazky, alebo teda pri danom celom finančnom roku, na druhej strane ešte nezinkasovala hotovostné zdroje, alebo teda financie za tú danú zákazku. Pokiaľ by sa toto opakovalo viackrát, alebo nedaj Bože by firma obchodovala s nejakým partnerom nesolventným, ako sme si vysvetlili, tak môže mať aj táto firma ako taká, napriek tomu, že skončila v zisku, problém s likviditou alebo problém s peňažnými tokmi. No a ja ako investor, keď sa pozerám na firmu, tak sa mám pozerať na firmu, že či má tú vysokú likviditu? Určite je to veľmi dobrý ukazovateľ. Ak firma, povedzme, na konci hospodárskeho roku, keď uverejní svoju finančnú závierku, má dostatok zdrojov, povedzme, na bankových účtoch. Klientovi alebo investor to vie veľmi jednoducho vyčítať z účtovnej závierky. A toto v podstate dáva taký pekný, je to taký pekný indikátor toho, že táto spoločnosť si bude schopná uhrádzať svoje budúce záväzky, ktoré má. A na druhej strane to dáva priestor tieto voľné zdroje, alebo teda túto likviditu, ktorú má na bankových účtoch, ďalej investovať. Keď zainvestuje, tak zase tá samotná investícia aj môže generovať pozitívne finančné alebo teda peňažné toky v budúcnosti. V akom kontexte teda treba tú likviditu a aj ten cash flow posudzovať? Treba sa na to pozerať vždy komplexne. Môžeme si uviesť príklad veľmi známeho miliardára pána Buffetta, ktorý je veľmi známy tým, že na svojich bankových účtoch vždy drží veľmi, veľmi veľkú likviditu. A práve túto vie v čase krízy využiť na kúpu, na nové akvizície spoločnosti, čiže ako keby zainvestuje. Čiže finančný zostatok alebo teda zostatok na bežných účtoch sa zníži, ale tá daná investícia má teda predpoklad alebo kupuje sa s tým predpokladom, že bude generovať budúce či už zisky alebo teda aj pozitívne peňažné toky do spoločnosti. A investori by sa teda o ten cash flow mali zaujímať? Určite áno.
V tejto chvíli vám ďakujem za informácie. Pekný deň.